Riding on empty a little too long. Sheep's in the meadow and the pigs in the corn. And I'm living my life like a country song with a boring melody. I done gave it all but they want more. Give a call to the girl next door, cause I seen her once, thinking sure we'd make great company. And we'll hear George Jones at the Orchard Lounge, and we'll grab a truck and we'll cruise around. Ernest Tubb's got the golden sound, and he sells it there for cheap. When Nashville, that's the place I'm gonna be. Up in Nashville with them old honky-tonks and melodies. Short vacation is all I really need. Up in Nashville, Tennessee. Gravien kopáda stále. Každý sa ťa bojí, preto ti nikto nezabezpečí. Moment, už lezím. Podržte štart. Dajte mu kabriolet. To som zvedavý, ako večer zobudíš teraz. Ale však nepálí. Však nepálí, že čo plačeš? Ja som si kate namočil. Aby nezvlhol kuchný práh, tie dvore chyce. Čo to? Je pripravená. A viem toho aj viac, ale keď nemám stuhnuté celé one. Koho? Aspoň nemusí triasť, budem len držať. Teba čo mám dosť postele v pyžame? Ty mu znáš, že ťa večer nenašiel. Ty sa nesmej, ty tam na zlato hľad. To pili sme tú fľašu, či nie? Dostal na dneska? Zajtra na spialové, že by si bol riad. Take your place. Get ready. To už im, akože my... Už? Hej, už? Dobro jedem! Aj, na ruke je studená! Fakt je dobré, že tá voda není vyššie. Čo? Chal? A si pamätám, čo som ja v Lani robil. Som minulý rok prišiel do bufetu a vravím čašničke, že nealkoholické pivo. A čašnička vraví, ja som vás minulý rok videla, naozaj chcete nealkoholické? Dobre,
Poď, vyberaj. A čo mi tam nič nedá? Stop. Dobre. Heňovi už nemôže, Lenka máš čas, dobre. Ty ma nepláš. Už o kríže bolia. Nevydrží to s tebou. Dobre, Lení. Dobre, Lení, ty rýchlejšie ako tu vy. Štartová listina, prvé súťažné kolo, Panáska Parvica, kategórie Klondike, po anglické toto ako písané. Máme číslo 1, bude súťažiť Vera Dobrovský, Slovensko. Máme číslo 2, bude súťažiť Braňo Martíš, takže ho neodkladá seba sa, len si zmení pánličku. A čísiel pána, bude zmaňu menšie číslo. Trojka, Božena Jacková, Slovensko. Počkaj, neutekaj! Čo, všetci idú na vlak, alebo čo? 5. Jana Lakučiaková, Slovensko. 6. Dobre Kričí, Slovensko. 7. Milan Drápal. Čech Republik. Ole! Ole! 8. Holger Hev. Nemecko, Lečan. Počkaj. Mám tam skalku. Áno, díky. Ja Braňo, vieš, aký som rád, že tá voda není vyššie? Áno, 5. Chvíli ste sa boli vedľa z hrátavacej poroty. Ešte by som chcel upozorniť priateľov, ktorí by si chceli vyzývať, že je to všetko. Pokiaľ nemáte pánvicu, tamto ako je stánok na ihrisku, ako sú stánky s minerálmi a sú tam napredaj aj pánvice rôznych typov. Môžem si ťa vyzvísť? Čo ja som telefonovala s mojim mužom? Počkaj. Človek, keď som telefonovala s mojim mužom, tak som prišiel opínať, čo si chcel. Čo som chcel? A že nič nebude, a to vieš hovoriť. A čo má byť? Čo som chcel? To ja neviem.